je to obdobie, kedy sa stretávajú rodiny, príbuzní, priatelia, vtedy si sadáme k spoločnému stolu a toto obdobie má rád a zdá každý človek. K Vianociam neodmysliteľne patria darčeky. Mali by sme ich však brať viac ako pozornosť z lásky, pretože oveľa dôležitejšie je vážiť si ľudské hodnoty ako láska, pohľadenie, úsmev, ochota či trpezlivosť, pretože práve to sú tie najväčšie tajomstvá Vianoc a najväčší dar, ktorý si môžeme dať nielen na Vianoce, ale aj počas roka. Vystúpia deti, študenti, aj dospelí z nášho mesta a teraz ako prví by vystúpili deti zo špeciálnej základnej školy, takže ja im odovzdávam slovo. Rok nosievaš do okien dary, na dlho odložíš matky spánok, kým dary nevložíš, toto pánok. Z neba padá biela vločka, rýchlo zavrí obe očka. Keď spadne do tvojej dlane, malá kvapka sa z nej stane. No keď príde veľký mraz, z kvapky vločka bude zas. No ja som. Ako by som to mal urobiť? Upiec to chce. Len upiec? No. Sviatkom vonia celý dom. Tiero vietniček sa na nás nikto chce. Aby každý vedel, že sú Vianoce. Na tieto radosné sviatky želáme vám život sladký. Med v pánve na ohni stojí, všetko ochotne sa strojí. O pekance sa paria, hrách slivky, hríby varia. Tu orechy s jablkami, i letá s klobáskami, i oplátky po zuby, vínko tečie do huby. Pripíjajú skleničku, daj Boh zdraviu gazdíčku. Popoluške, bez ktorej by Vianoce asi ani nemohli byť, teda aspoň pre mňa nie. Som rozprávač. Som Popoluška. Smeška, jedné sestry. Som krásny princ a som taký krásny. Som pravila. Škaredé sestry nemali radi Popolušku. Popoluša umie jad. OK. Popoluša vysyp smeti. OK. Popoluša ožehli nám šaty. OK.
sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná. Ďakujem.
Všetko oplatí, uložte si k nemu poklad, tam sa nestačí.